Thanks. Come back, dude. Thank you, buddy. Get ready. We're attacking the center sector. A to nie wiem, bo jeszcze są tam niego. Center is secure. Nice. Proti ciebie gram. Ježiš Maria, to ma vidno aj tak, som si čupol dolu. Taký zombie, Sweet 79 ma dostal. Aj do ryti. A to ty moji tu stoje jak kuci. Otočil som sa, ale už som nestihol nič zrobiť. Bo akurát som prebíjal. Ja ti posadím. Hey.
Zadarilo sa. Lebo vy ste sa na tých. A toho paniku už som tiež zo 4 razy dal dolu. Len to už keď máš na hovno partiu, to už sa strašne zle hrá. Chceš robiť potom čo chceš. Práve, že to už ak ti podinde dvaja hráči taký lepší, keď to potýkaš. A potom môžeš to tak, jak včera, keď som ja hral ešte s jednou partiou. Nebude. Tak to si zavolal vrtuľník. We're moving on north sector. We're attacking center sector. Secure center. We're attacking north sector. Enemy UAV overhead. Watch your movement. Let's do this. We're losing center sector. We've lost the mission. Say again, we've lost. Ale si sa hrešil už karedo. Jak mi to za začiatku nešlo, to tak som sa potom rozbehol. Keď záleží od toho, čo bude ďalšia mapa. Čo najkrajšie. Bo tam som ich chcel do roha dať.